Ma červeno. Čekaj, zastri. On drží v ruke takú zelenú a červenú ruku. Teda zelená. Môže sa ma asi pustiť a červená má brzdiť. Zelená. Červená. Červená. No. sa mi trasú ruky. Zas budú aj oči boliť. Takže. Moja bude unavená. Hodinu to trvá, taký kurz. A na druhý víkend sme sa už nahlásili, sobota, nedeľa. Thank you.